Ja vás zdravím, priatelia, prichádzajú veľkonočné sviatky, my budeme tiež trochu vo fitku sviatkovať, dáme si voľno, zrelaxujeme a na ďalší mesiac sme si pre vás pripravili ďalšie cviky, oddychnuté, budeme sa snažiť precvičiť si hornú časť tela, ramena, chrbát, horný, spodná časť chrbta, ruky, bicepsy a tie naše my tomu hovoríme pelikány, tricepsový sval. Prvý cvik v prvom kole na platni budeme cvičiť nasledovne, na zahriatie. Budeme používať malé, ako vidíte, politrové fľaše miesto závažia, niečo trošku na zmenu. A prvý cvik začíname na rozcvičku, nožky si dáme do diagonály, budeme robiť side to side. Ruky si dáme do pravého uhla, lakte držíme pri tele a budeme cvičiť biceps. Hop, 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 hop. Budeme sa snažiť mať stiahnuté brucho, chrbát máme rovný. Prenášame kvázi váhu z jednej strany na druhú. Výborne. Druhé kolo. Budeme cvičiť nasledovne. Budeme si posilňovať trochu zadok, trochu medzilopatkové svaly a síce budeme na striedačku sa dotýkať zeme až za platňou. Hop, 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 hop. A pridáme ruky. Noha ide dozadu, ruka ide dopredu, pred seba. A keď priťahuješ nožku k druhej nohe, zatiahneš lakte dozadu. Snažíš sa držať lakte vedľa tela, ťahať ich čo najďalej za seba, aby si cítila medzilopatkové svaly. Výborne. Tretie kolo. Upažíme ruky do strany, lakte držíme na výšku ramien a skoro podobný cvik ako v druhom kole. Budeme sa dotýkať parkiet zase za platňou. Ťuk, ťuk, kvázi taký úkrok do strany a pridáme ruky. Budeme cvičiť kvázi len s predlaktím. Hop, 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 hop. Výborne si precvičíme na platni počas 3 kôl. Ramená, lopatky, chrbát, ale samozrejme aj nohy. Tieto cviky vás, milé dámy, čakajú po sviatkoch. Želáme vám krásne veľkonočné sviatky, prežite ich v pohode a v pohybe.